Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri dnešnom veľmi špeciálnom videu. Možno sa pýtate, prečo špeciálne, Rinko? A ak sa to nepýtate, tak vám to aj tak poviem. Dnešné video bude špeciálne kvôli tomu, že si začíname novú Minecraftovú sériu. Teraz už vidím tie komentáre, a zase ďalšia séria, ktorú aj tak nedokončíš, ale dnes to bude s jedným veľmi špeciálnym hosťom, s mojou drahocennou, úžasnou, krásnou ženou. Ahoj, Sofi. Ahojte, ahojte. A nie je čas strácať čas. Myslím si, že je čas si založiť nový svet. Ako sa bude náš svet volať? Rino a Sofi. Jednoducho, hej? Som zvedavý, aký svet sa nám vytvorí. Dobre. Ale ešte, ľudia, nezľaknite sa, ešte máme originálne skiny, lebo ešte nebol čas ich vytvoriť. Hej, tu je pozor na to, tu je survival. Tu sa musíme normálne správať k sebe nejako v realite. Čo by si povedala, ako vyzerá náš svet? Poďme niekde trošku vyššie, niekde tuto na kopček. Mám pocit, že tu bude jemná núdza o potraviny. Povedz mi, ktorým smerom sa ideme vydať. Tam sú stromy, pamätám. Všade sú stromy, alebo aj napravo sú stromy, tam sú stromy. Tam ich je viacej a je to bližšie. Tak ale dívajte sa, dívam ja. No ja vidím, že sa dívaš ty, ale nejdeme tam napravo? O tom sa mi to páči viac. Tam? Tak ideme, poďme. Za mnou. Pozri sa, pásovec. Ako sa schoval? Vstávaj! Prečo si ho udrela? Prečo si ho udrela? No Dima. Dobre, že to robí v skutočnosti neznamená, že to budeš robiť Mika. Ticho. Pozri sa, aký krásny. Ojky. O, teraz sa neschová. No nie, lebo som ja pridal. Díš, lebo som ho zbil. Budeš sa volať? Neviem, nechce sa mi už. Paťo. Pasovec Paťo. Pasovec Paťo. Keď budeme mať pásovca, bude sa volať Paťo. Prečo tieto bloky vyzerajú ako ty kokos z vlny? Lebo sa vývojárom nechcelo vymýšľať nejaké krásne kreatúry. Vymysleli teba. Každý Minecraftový zálesák by vám povedal, že potrebujete ako prvé na prežitie v Minecraftovom svete drevo. Preto som tu ja, nie že by som bol to drevo, ale preto, aby som získal drevo. Preto holými rukami, ako aj v realite, holými rukami kácem stromy. Moja žena vám to potvrdí však. Prosím ťa, ani normálne nekácal stromy. No to nie, ale viem porúbať drevo. Mám 5 driev. Ja 6. Dobrá práca. Ale potrebujeme aj jedlo. Dá sa pásovec jesť? Nie, máš z neho iba tú onú ulitu, či jak to mám nazvať. Pancier. Toto. Pancier. Chápeš, nie? Separa, tak pancier. Dobre, nevadí. Strašne veľa z vás nemá na tomto kanáli odber, čo nechápem prečo, pretože tieto videá sú tak úžasné, že ja sám a tak často ich vydávam. Vôbec som nemal teraz zase rok pauzu, takže práve preto by ste mali dať odber a ak vás táto séria bude baviť, tak to bude super. A ak uvidíme, že vás to baví, tak určite máme v pláne investovať aj do lepšej zvukovej techniky pre túto ženu. Nebude mať len ja krásny zamatový hlas, ale aj tu moja spolubývajúca, hej. Takže ak vás táto séria bude baviť, určite nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber a my budeme za to veľmi vďační však. Áno. Presne tak. A na budúce, keby si mi neotrhla uši s tým, áno, to by bolo super. No vidíte ľudia, jablčko padlo! Oh my god. Wow. Dobrá práca. Ja neviem nájsť normálny kameň, tu je všade len terakota. Vidím kameň. Není kameň. Ale ja vidím kameň, som ti povedal. Ty kokos, poď sa Kde si? Čo ti šíbe? Tu som. Áno, dobre ideš. Dobre, idem rovno, poď rovno. Počkaj. Nie, teraz potrebuješ ísť sem, je to život. Aj v diaľke vidím normálne oceán. Ty kokos. A zlato, uhlie. Ty akože kokos. už som zvyknutá, že ma voláš zlato, ale uhlie? Počkaj, poď sem. Wow, jaskyňa. Pozri sa, akú jaskyňu som našiel. Kus. On tam nespadne. So shiftom, hej, keď chodíš, tak takto chodíš. A ja akože hrám Minecraft prvýkrát? Dobre, akože... si v Minecrafte o mnoho lepšia. Moja žena hrá lepšie Minecraft ako vaša. Počkaj, ty nemôžeš sa len tak vrhnúť z osudu. Kto? Ja aj slúchatko mi padá. Povedal ten creeper, ktorý ťa zabije. Počkaj, idem na ňo týmto. Piu. Ja potrebujem kameň. Kristus Ježiš, ale tu ich je 1 500 000. Počkaj, musím sa nejako nepozorovateľne preplížiť cez tohto. Tu sa schovám. Oh my god. Tak tu sa neschovám teda. Ja sa musím nejako nepozorovateľne preplížiť. Skoro som spadol dole. Ľudí by zaujímalo, a to slovo dám do éteru, do štúdia. Prenechám slovo do štúdia. Čo v tomto dieli uvidia? Hádam, nebudú svedkami len... Už to natáčame 14 minút a zatiaľ sme neurobili nič. No tak v prvom rade si spravíme zákonnú výbavičku. Nekrič tak, ešte nemáš dobrý mikrofón, ešte nevieme, či to ľudí baví. Ja som to povedala úplne normálne. Ale vy zblkla si ako plameň. Toto je nádhera. Ľudia, pozerajte sa. Toto je fakt krása.
prvom rade si spravíme výbavu, čiže meč, krompáč a podobne. A potom by som išla preskúmavať, lebo tak treba nám aj nájsť nejaké to miesto na bydlení. A hlavne jedlo nám treba. Čož by som momentálne išla asi aj spraviť, aspoň aj na postela tak. Už je tma, ja ťa budem ochraňovať, zober toto. A musíme ísť niekde sa zakopať a prečkať noc. Ja by som si, vieš čo, išla tam, skeďal tí creepery vyšli, lebo tam boli tie pekné. Ale my sa chceme rovno, zavraždiť, samovraždiť sa. Tak akože, ak to plánuješ ty, tak môžeš, ale ja to neplánujem. Ale nie, no tak ale najprv potrebujeme, podľa mňa, neviem, ako môžeme kľudne sa rozhodnúť ísť medzi creeperov. A keď sa na nich dvaja vrhneme, tak si myslím, že to nebude taký problém. Dobre, ale nemáme jedlo. A ja nechcem, aby ma tam v jaskyni, jedlo, keď nemám jedlo. Vieš, čo by mohli v Minecrafte spraviť? Kebab. Dal by som si kebab. By som si objednáme si? Dokedy robia? Inak, my sme očarení z Minecraftu pretože doteraz sme poriadny Minecraft nemali a toto je najnovšia verzia Minecraftu, preto sme z toho taký trošku očarení. Takže budete mať... Ale sme aj dlho nehrali celkovo. Hej, takže budete mať také naše prvé dojmy z nového updateu v Minecrafte. Takže myslím, že to pre niekoho možno, že aj bude zaujímavé. A nemusíte sa pýtať v komentároch, že kedy bude ďalší diel s Fivkom. Ďalší diel s Fivkom asi už nebude. Nie asi, ale viac menej. Preto som tu ja. Preto si tu ty. Nie, že by si bola ako náhrada. Si rovnako dobrý spoločník, ako bol Filipko. No hádam ešte lepší. Hádam ešte lepší, ty so mnou aj spávaš. V jednej posteli, no? No, presne tak. Kde si tak ďaleko odo mňa, normálny si? A už idem, už sa ženiem. Oni tu strieľajú, ty kokos. Už idú všetky. Už som tam. Jaj, bože, všetci sú okolo mňa, ja mám 4 srdiečka. Už idú všetky. P***a. Jaj. Ja skapem. No nič. My nemáme ani postiel, my nemáme spawn, my nemáme nič. Chápeš, že keď skapeme, tak budeme na spawne? A veď preto idem vyskákať čo najvyššie a čakám ťa. No, dobre, to je super. Ja zomriem! Ja umriem! Mal som ťa rád! No tak ja si tu počkám. Aspoň som sa najdol. Teraz ťa nájdem. Ja si myslím, že som umrel niekde tam. Ale tam je veľa skeletónov a bojím sa, že tam len vkročím a už ma znásilnia. Keď sa rozvidnie, mali by sme si proste ako základ nájsť baraninu a urobiť si postele. Kokos, tam majú normálne party. No ale tam majú riadnu party. Jej! Iba blow up by creeper. A ja som mu ešte skočil na hlavu. Počúvaj. No. A ja iba taká, a ja tu nikoho nemám. Pozriem sa pod seba a tam 5 zombíkov. No poď sem, no poď na ferovku. Na ušisko dostaneš ty malé hnusné decko, zombiovské. Tam padaj do vody. Vyjebný. Inak strašne ma baví táto hra. Už sa, ako sa hovorí, svitá na lepšie zajtražky. Pásovec krásny, vyzeráš ako môj ale. Za poslednú noc by som skonštatoval len toľko, že nám treba posteľ, aby sme aj niečo spravili v tomto dieli. Takže musíme sa čo najskôr dostať k ovciam a skoliť ich. Ale tu nie sú žiadne zvieratá. Lebo sme v prostom bajome. Neviem, ako si my vôbec ovce nájdeme. A toto je čo to my za ešte v podstate môžeme ísť do vody zabíjať rybky. No to by teoreticky šlo. Ale vo vode Oh my god. Tak tebe... Možno vidíme rovnakú vec. Tebe normálne... Počkajte, teraz si normálne zvýšim čanky. No tak asi vidíme to isté, čo oba... No, aj mne sa zvýšili čanky ináč, ako si to spravil. Hej, dívame sa na to isté, ale kde si ty? Aha, vidím ťa. Ozaj? Hej. Jak rýchlo ku mne prišiel. Dobrý deň. Tak skočíme do vody, nie? Ale nemáme tu ovce. Tak ale možno na druhej strane budú. Tam je loď! Tam je loď pred nami! Ale ja mám 2 srdíčka. No tak ty, ak to pojebabreš, tak ty zomrieš. Ja potrebujem jesť. Urgentne. Ha, Máš kosti? Nemáš kosti. Ja mám kosti v tele, akurát tak všetky zlamané a ešte hlinu. Risknem? No akože prežiješ, ale musíš skákať odtiaľto. Ale to kým tam doplávame, to bude rok a pol. No však tak po ceste k tomu malinkému ostročeku, čo je tu, No. pozabíjame ryby, čo najviac toho, čo sa dá jesť. No. Tam si odýchneme a naplánujeme ďalšie. No. Ďalšiu cestu. Dobre. Počul si pekne do vody? Kokos, Tam krásne. máš koľko rýb. Pre živého boha, no poďte k tatinkovi. No, hore rýchlo!
Dobre. A že keď ich pozabíjaš, tak oni, tie one... Áno, viem, ostanú na hladine. No poď. No poď! Oni utekajú preč. Meč, prečo ich Treba nám nezabíjam meč. mečom? Máš meč? Tak zabíjaj. Snažím sa, on sa potom nadýchnuť. Ty kokos, to je veľmi krásne. Ale ešte táto ona tam, táto jaskyňa, či čo to tam je, to vyzerá tiež brutálne. Wow. Ľudia, inak ešte taká otázka. Chcete k tejto sérii aj facecam, alebo netreba? Mne to nerobí problém ho nahrávať, ale povedzte si vy, či ho chcete s alebo bez. Rybky. Máš 4 rybky a nemám ich čím zabíjať a holými rukami by to bolo na 100 rokov. Tak... Mám meč, chceš? No, tak ale, no dobre. Vyhoď mi ho teda. Ha. Kde je ten meč? Tu pláva na hladine, slepý si. No ja ho nevidím. No tak chvíľku počkaj, on vypláva. No tak asi nepláva na hladine. Vypláva, Dobre. som povedala. A vidím ho. Mám meč a nebojím sa ho použiť. Dobre, poďme pomaličky k tej loďke a cestou, čo uvidíme, tak zakolíme. Kostrovčekom myslíš? No ale tam bola aj tá loďka. No však ale tá loďka je až za ním. No ja viem. A práve preto poďme k tej loďke. Wow, ale toto je veľmi pekný Minecraft. Veľmi sa mi to páči. Poďte sem. Poď sem. Poď sem! Poď sem, ti vrajím. Aj z nich padá niečo? Hej. A kde som to? Aha, mám jednu rybku. Nemo som zabil, nebyl som Nema. Život, nevadí. Už sa nehľada, Nemo. Už som ho našiel. Na chvíľku bude v mojom ruku. Plán na tento diel je ľudia nájsť ovce. Ak nájdeme ovce, tento diel sa skončí a pokračujeme v ďalšom dieli. Všetko je tu také veľké tie biomy. Ale niekde tu ovce musia byť. Ja sa idem v prvom rade nájsť, takže dočkaj, lebo mňa ak tu jeden z týchto podmorských chujov začne zabíjať, tak ma tu šľak trafí. Dobre. 3 rybky, však z toho ani nenajem. A ideme dole rýchlo. No. Aha, čestka. Máš? Tak ja tam nemusím ísť. Rýchlo, rýchlo. Rýchlo! Dobre, mám pokazené zemiaky. 12 ich mám. Mám 5 mrkví. Mám gunpowder, mám 17 papierov a 2 pumpkiny. Mapa nie? Žiadna mapa tam není, ale ešte pôjdem pozrieť. Ale musím sa aj ja nájsť. Čo si dám? Si nezobral všetko? A neviem, či tam ešte niečo bolo, alebo nie. Ja som bol iba na jednej strane. No. Rýchlo hore! Rýchlo! Mám nejaký papier, ale neviem, čo to bolo za papier. A mám mapu! Mám mapu! Aké krásne rybky. Poď sem. Dobre, už nie je krásna? Bude krásna. V bruchu mojom. nemáme na piecku. Máme. Tak sprav piecku. Počkaj. Opečieme z rybky. Joj! Ale nemáme to čím opiec, čo? Keď zabijem delfína, bude to veľmi zlé? Joj! Čo je? Mám pol srdiečka. No počkaj, moja zlatá, ale keď zomrieš, tak sa vieš, kde spavneš. No neviem. Ja viem, preto idem tam k nám. Choď tam, ja ti dám ryby. Dobre, tu máš, urob piecku. Áno, pracujem na tom. Ale nemáme aj tak z čoho poháňať. Jedine, že by sme toto... Ja mám uhlie. No tak, na čo čakáš? Rob piecku. Ja tam šuchnem tieto rybky. Krásne. Čo? Prečo to nepečie? Či si nemôžeme piec ryby? No nesranduj. Boha jeho. No tak dobre, no. Tak sme dopiekli. Sme na pokraji vyhnutia. Náš rod sa môže čoskoro pominúť. Počkaj, mám plný hunger a mám ešte 4 rybky, takže... Pozri sa, tu je bazmek. Poď sem. Poď sem. Bazmek, vidíš? Prečo to som si to... Počkaj, ja, bližšie. Ku mne sa nedostane. Čakaj, ani ku mne, keď ho capím po hlave mečom. Musíme sa dostať na nejaké planiny. Proste niekam, kde budú ovce, bude jedlo, budú prasce, budú kravy, proste no niečo. tak poďme to. Vidím nejaké kopce, ale ja stále ten istý biom, ty kokos. Tak, och. Ono je tam všade púšť. To fakt. Bože, to kde nás to spavnlo? My tu nemáme žiadne ovce ani nič, ty kokos. Tu je nejaká jaskyňa, tam nebude nič. Si robiť srandu, to je proste obrovský ostrov. Plný piesku, terakoty a neviem čo všetkého, ale proste žiadne stromy, nič. Ty kokos. Fakt na super biom nás to spavnlo. Vidím hrad piesočný. A kde si? No ja som išla proste stále rovno. A rovno kam? Odtadiaľ, ako sme prišli. Ako si ma videl, tak proste som stále išla rovno. Ale už si nepamätám, kde som ťa videl.
Bože. Ale neviem, asi cca. Dobre, skús ísť s tým smerom, ja už nemôžem bežať, ale idem skúsiť ísť smerom k stromom, čo vidím. Skúsiť si ku mne ďaleko, ale skúsiť to musím. No ja nechcem bežať. Mne sa už ani nedá. Ale vidím stromy, takže... Ja neviem, kde sme vôbec. Podľa mňa si jednoducho iba povedzme, že poďme hľadať jedlo a potom sa nájdeme. No, ale neviem, či som... No, dobre, no. Keď uvidíš stromy, tak choď k ním, hej? Lebo to sú asi očivne jediné stromy, ktoré sú najbližšie. Vidím nejaké stromy, takže idem k ním. No, dobrá. Snáď to je nejaká svetlá nádej toho, že by sme mohli nájsť nejaký dobrý bajom. Ja vidím majny. Ejha. What? Ja som v majnoch a to reálne proste na povrchu. Ozaj? Zajko! Dobrý deň, slečna zajačica, asi vás musím trošku... Dobre, veľmi ma to zabolelo, ale muselo to prísť. Máme mäso. Máme naše prvé mäso. Wow. Máme oficiálne naše prvé mäso, láska! Prečo sa z toho radujem iba ja? Vieš, koľko to pre nás znamená? Ja sa sústredím teraz na one. Ale ja mám mäso, chápeš, ja mám mäso? Ja mám zajačinu parádnu. Spravíme si králika na smotane. Ľudia, mám pocit, že sa nám už svitá, ako to som už povedal miliónkrát, ale blízka sa nám na krajšie zajtrajšky. A vidím, že ty si chytila už prvú rybu. Áno. Zajom. Ale aj to je tá čo, ne? Yes, máme dve mäsá. A sme v biome, kde sa reálne môžu vyskytovať ovce. No, ale končí sa nám deň. Do čerta. Musíme sa A mám ovcu! Máš? Mám ovcu! A prasce! Máme tu všetko. My sme sa dostali do raja. Poď sem. Už to máš spočítané. Už nie, tvoj osud je takýto. Narodila si sa preto, aby si nám dala vlnu a mäso. Dobre, musíme sa zahrabať, lebo tu ak skapeme, tak to bude veľmi zlé. Ja si idem spraviť ako keby taký mini ostrovček a ja idem z neho potom chytať ryby. Ale aj na tom mini ostrovčeku sa ti môžu spavnúť veci, vieš o tom? Ale ja budem na jednom bloku, chápeš? Ale aj na tom jednom bloku sa ti môžu spavnúť. Ale ja mám torčky. Ja sa to budem musieť za chvíľku zahrávať, aké tu sú prásce a ja nechcem. Neboj sa, budú tam aj potom. Musím sa zahrabať. Dobre, zahrabávam sa oficiálne. Takže ľudia, malý strih a uvidíme sa ráno. Pozrieme sa, ako to vonku vyzerá. Vyzerá to dobre. Vyzerá, že už máme deň. Dobre ľudia, máme tu nejaké vlny, takže cieľ na dnešný diel sme týmto splnili. Máme tu nejaké mäso. Týmto by sme mohli tento diel ukončiť. Takže ďakujeme, že ste si pozreli tento diel. My si mimo kameru nazberáme nejaké to mäso, nejaké tie vlny, aby sme do budúceho dielu boli viacej pripravení, aby sme vás neoberali o váš drahocenný čas. Verím, že sa vám tento diel páčil, že sa vám bude táto séria páčiť. Ak ešte nemáte, poteším ma odber. Samozrejme dajte like, napíšte nejaký pekný komentár. Zatiaľ sa máte krásne a vidíme sa opäť o týždeň. Majte sa, logout. Ahojte!